Mal raz jeden vdovec dcéru. A tá často chodievala do susedov, bo tam mala dobrú kamarátku a tiež vdovicinu dcéru. Nedbala na to nič, čo ľudia o jej kamarátkinej matke hovorili, že je ježibaba. A tá sa vždy pekne ukazovala k nej. Raz, ako tak prišla na priatky, sadli si obe dievčatá pod praslice a priadli. Ježibaba, ako čo by to naozaj nemyslela, mrkla bokom na dievčatá a preriekla. Ej, čiže by vám pristalo, deti moje, v jednom dome bývať. A veď by si ty, susedka moja, mohla otcovi a čo len tak z boku nadškrtnúť, že by sa mu veru zišla pomoc v dome. Mladá susedka, keď prišla domov, hovorila otcovi. Otec, veď vy by ste sa mohli oženiť. Veru by sa vám zišla pomoc a mne, sirote, mať. Veru by som pristala aj na dobrú macochu. Mohli by ste si vziať našu susedu. Tá mi je vždy taká dobrá. Ach, dievka moja, povedal otec, o našej susede hovoria ľudia, že je striga. Nuž akáže by ti to bola macocha? Len si ju vyvezmite. Veru mi dobrá bude, veď to ľudia dosť všeličoho natárajú, aj čo je niepravda. A zaobchodila si pekne otca, kým sa len nezobral s tou susedou. Ale čo sa tu nestalo? Ešte ani svadba dobre neodstala, už macocha začala pastorkyni ubližovať a ubližovala jej tak, že sa to ani vypovedať nedá. Ej, ale veru vlastnej céruške neukrivdila. Neborká pastorkyňa. Zavše sa už potom len rozplakala. Dobre, že sa nepuklo v nej srdiečko od žiaľu. Šla tak k jednej studničke a pri tej sa vynariekala. Raz, ako pri tej studničke plakala, zazrel ju tam otec. Vidíš, dievka moja, preriekol k nej, dobre som ti povedal, že ti to nebude dobrá macocha. Ach, dobre ste povedali, otec môj. Ale si ja aj v tom pomôžem. Pôjdem radšej do sveta hľadať si dáku službu. A veď, keď aj sama tak myslíš, vyber sa, povie na to otec. Vyberala sa teda. Pýtala si od macochy, aby ju vypravila z domu, ako sa svedčí. Ale tá sa iba nahnevala na ňu a nedala jej nič. Takto odišla a šla, kade ju dve oči viedli. Ako tak šla, prišla k jednej lavičke na vode. Pamodaj šťastia, lavička, poklonila sa pocestná. Pamodaj aj tebe, dievčička, zaďakovala jej lavička. Kdeže ideš, kde? Idem si hľadať službičku. Ach, prelož že ma, prelož na druhý bok, prosila lavička. Ľudia už od rokov chodia mi len po tomto jednom boku, a žiaden si nedomyslí prevrátiť ma na druhý bok. Nože ma, no, ty prelož, veru ti budem na dobrej pomoci. Dievčička lavičku preložila a šla ďalej. Ako tak šla, prišla k jednému červivému psíkovi. Pamodaj šťastia, psíček, poklonilo sa dievča. Pamodaj aj tebe, dievčatko, zaďakoval jej psík. Kdeže ideš, kde? Idem si hľadať službičku. Ach, nože ma ober z týchto červíkov. Už veľa ľudí prešlo stadeto a nikto sa nezmiloval nado mnou. Veru ti budem na dobrej pomoci, prosil psíček. A dievča ho pekne očistilo. Nezadlho prišlo k jednej starej hruške. Pamodaj šťastia, hruštička, poklonilo sa dievča. Pamodaj i tebe, dievčička, kdeže ideš, kde? Idem si hľadať službičku. Ach, stras, že ty zo mňa tie hrušky, stras. Vidíš, že ich už ani udržať nemôžem a nikto ich zo mňa neoberá. Veru ti budem na dobrej. Pocestná hruštičku aj všetky konáriky na nej dobre poobtriasala, že sa jej hodne obľahčilo. Potom sa pobrala ďalej a čo chvíľa prišla k jednej peci, v ktorej ustavične oheň horel.
Pámo, daj šťastia, Piecka. Pámo, daj i tebe, dievča. Kdeže ideš, kde? Idem si hľadať službičku. Ach, nože ty vyhrab zo mňa ten oheň. Už od rokov ma tu páli a nikto mi ho nevyhrabe. Veru ti, budem na dobrej pomoci. Pri samej peci stálo opreté ohreblo, pocestná ho chytila a ním oheň z pece vyhrabala. Ale potom sa poponáhľala ďalej. Na ostatok dostala sa do jednej hôrky. V tej hôrke stál osamotený domček. Vnišla dnu, ale nenašla v ňom nikoho, iba jednu starú ženu. Aj tá vyzerala ako naozajstná ježibaba. Pamodaj šťastia, gazdina, pokloní sa babe. Pamodaj i tebe, dievčina, len kde si sa ty až sem zatúlala, kde? Idem si hľadať službičku. A veru, ohlásila som sa aj u vás, či by ste ma neprijali. Ej, baveru, ťa príjmem. A vidíš, nič inšieho mi robiť nebudeš, ako týchto 11 izieb vymetať. Len či vidíš, za tým je izba 12. Do tej mi ani nenakukneš. Ako mi rozkážete, tak vám budem robiť, povedalo dievča a dalo sa do roboty. I vymetala ona tých 11 izieb, vymetala deň po deň. A do tej 12. podívať sa, to jej ani na úm nezišlo. Na veľa, predsa divno sa jej videlo, prečo je to, ako je to, že do tej 12. ani len nazrieť. Hádala, čo by v nej mohlo byť takého, ale nič nevyhádala. Potom začala premýšľať, ako by sa dozvedela o tom. Na ostatok si umienila do tej 12. izby, čo len jedným očkom nakuknúť. Ježibaba odišla raz kdesi do kostola. To bola našej dievčine voda na mlyn. Prikradla sa pomaly k dverám, odchýlila ich len tak, čo by jedným očkom mohla dnu nazrieť. Tam naprostred izby stáli 3 veľké kadiečky. Ej, povedá, čože to môže byť v tých kadiach? Dvere bačmi roztvorí a vidí. V jednej července, v druhej striebro a v tretej zlato. Ako čo by jej dačo bolo pošeplo, skočila do toho zlata a skúpala sa v ňom celá a pozlátila. Aspoň vraj bude mať pamiatku. Ale si hneď aj pomyslela, že tam viacej neostane i pustila sa v úteky, ako jej len para stačila. Dobre, lebo nebárs, príde tu Ježibaba z kostola domov, chyže nepozametané, na 12. dvere roztvorené a zlata plno po zemi narozlievaného. Už vedela, koľko bylo. Schytila železné hrebienky, sadla na trlicu a hybaj hajde za ňou. Bola by ju hneď pri tej peci pekne rúče dochytila. Ale Piecka prepustila dievčinu a keď Ježibaba dochádzala, rozvalila sa pec a vykydla všetok oheň na babu. Ježibabe trlica na prach zhorela, sama len tak omdlievala od horúčosti, aj sa veľmi popálila. Naše pozlátené dievča odbehlo naďaleko. Ježibaba musela už nohy vziať na plecia. Ale pri hruške bola Ježibaba zas len zápäť za ňou. Tu sa hruška zvalila na Ježibabu a len stoľko, že ju nezablávila. Kým sa tá hrabala spopod tej hrušky, bola dievčina už pri samom psíkovi. Psík bol už čerstvý, zdravý. Zaskočil Ježibabe cestu, podriapal ju a dohrízol. Iba za lavičkou obzrela sa naša dievčina. Do tých čias vždy utekala. Dobre, že už bola za vodou, lebo Ježibaba tiež už na lavičku dokračovala. Ale ako kročila, prevalila sa lavička na schvál pod ňou na druhú stranu a Ježibabisko šmyk do vody po samé uši. Začala sa priam topiť, ale ešte vyvolávala za utekajúcou. Máš ty času, ty na nič hodnica, keby som ťa bola dola pila, nebola by ani koža na tebe ostala. Ale daromné bolo všetko jej zastrájanie a vyhrážanie. Za vodu nesmela.
naša zlatá dievčina dochodila už do domu. Ako dochodila, zaspieval kohút na otcovom pánte. Kukuriku na pántiku, naša kňahňa domov tiahne, pred ňou cink, za ňou blink. Ale naša zlatá dievčina dnu nechcela, bála sa macochy. Šla ona k tej studničke, kde predtým plakávala, a sadla si tam. Tam ju zazrela macochina dievka a bežala hneď k materi. Mamo, mamo, veď tá z tej služby už prišla. A keby ste vedeli, všetka vám je zlatá. Pribehla k nej macocha hneď. A opica pretvárila sa a začala ju pekne volať do izby. A to len čo chcela zvedieť, kde bola a kde by sa aj jej dievka mohla tak pozlátiť. Keď pastorkyňa do izby vkročila, len sa tak zligotalo všetko od nej. Tu macocha ešte krajšie okolo nej, začala ju obzerať zo všetkých strán a vychvaľovať až do neba a svoju dievku haniť a hrešiť. Tak je to, hľa, tak, kto do sveta ide, vždy si vyslúži čo to. Ale ty nevieš iba doma dučať. No, ženo, švárna dievka, vybrala by si sa aj ty z domu, či by voľa čo z teba bolo. Nech, odvrkla jej dievka, veď ja veru aj pôjdem, len nech mi povie, kade mám ísť. Pastorkyňa rozpovedala jej všetko, kade má ísť. A macocha pre svoju dievku už teraz všetko inak ako predtým. A tá si už len hrdo vykračovala do tej zlatej služby. Ako si tak vykračuje, príde k tej lavičke. Ani sa nepokloní, ani nič. A keď prosí lavička, aká je už ušliapaná na ten jeden bok, aby ju obrátila na ten druhý, iba odvrkne, ech, čo by som sa tu zapodievala s tebou. Príde aj k psíkovi, aj ten prosí, aby ho očistila, ale ona ma znala, že sa s takým pľuhavstvom červivým ani babrať nebude. Na tú hrušku sa ani nepozrela. Prišla aj k peci, ale sa urobila hluchou aj nemou. Na ostatok prišla do tej hvorky aj k tomu domčeku. V ní ide dnu a Ježi babu nájde sedieť za stolom. Pamo, daj šťastia, gazdina, pokloní sa. Pamo, daj i tebe, dievčina, kdeže si sa tu vzala, privítajú Ježi baba. Prišla som, či by ste ma nevzali do služby. Čože by som ťa nevzala? Len či mi budeš mojich 11 izieb vymetať. Ale či vieš čo? Tamto do 12. nespróbuj sa ani podívať, lebo beda bude tvojej koži. Dobre, gazdina, dobre, vedia to, daj ako len vykonám. A s tým sa usalašila hneď ako doma. Vymetá ona tých 11 izieb za čas, vymetá. A už sa ani nemôže dočkať, kedy by Ježi baba von z domu nohu vytiahla. Raz tá aj odišla preč do toho kostola. Macochina dievka rovno do 12. izby a ako tamto zlato zazrela, skočila do kade a celú čička, tak ako bola, plačkala sa v ňom, že by jej bol mohol vlasy a šaty z neho žmýkať. Taká umačkaná, poď už potom v nohy. Ježi baba našla zlato po všetkých chyžiach pokvapkané a rozvláčené. No počkaj, kľampa, veď sa ti ono odnechce, zvolala. Pochytila železné hrebienky a natiahla si na nohy železné čižmy. V tých, čo krok, to na míľu zeme zakročila. Pribehla dievka k peci. Tá všetok oheň na ňu vychrlila a hneď sa zlato na nej stopilo z dobrej polovice. Dobehla k hruške. Tá sa na ňu zvalila a pridlávila ju konármi, že sa ani vyhrabať spopod nej nemohla. Baba ju dolapila a zdriapala z nej hrebienkami zlato a temer všetky šaty. A čože jej spomohlo, hoď ju zaspustila. Skočil jej psík do cesty a driapal ju aj sám. Baba hneď dobehla za ňou a doškriabala na nej holé telo, že krv z neho na všetky strany síkala. Keď macochina dievka naostatok cez lavičku prebehúvala, tá sa zvrtla pod ňou a ona cupla do vody. Ježi baba ešte aj v tej vode doškriabala ju na posmech. Horko ťažko vybrdla z tej vody
A taká doškriabaná vliekla sa už len z nohy na nohu. Keď domov dochádzala, bála sa k materi. Šla teda k tej studničke a tam nariekala. Mať ju začula, ale na to nešťastie ani by nebola pomyslela. Nuž len pribehla celá vytešená. A tu na nej nič, iba doškriabané telo. No veď si mi ty vyslúžila, no bodaj ťa, aby ťa na nič hodné dievčisko tam bolo porantalo, kde si chodila. Takto a ešte horšie kliala, že ľudia vybehovali na priedomie, čo sa to robí. Od toho času macocha svoju vlastnú dievku ani vystáť nemohla, bo vedela, že taká doškriabaná škrata nikdy sa jej ani nevydá. Ale po našu zlatú dievčinu prišiel si zanedlho hodný mládenec. Vypýtal si ju od otca a vzal si ju. A bol jej ešte len potom svet.